Ahoj, ja ťa zdravím zase z mojej dielne. Končí nám tento rok 2020 a začína nám za pár hodín 2021. Ja ti želám všetko to najlepšie, najkrajšie, najzdravšie, aby si bola zdravá, milovaná, spokojná, aby sa ti splnilo všetko, čo si želáš, aby tento rok, ktorý odchádza, bol pre teba veľmi dobrý a tento, ktorý prichádza, aby bol pre teba miliónkrát lepší ako tento, ktorý odchádza. Ďakujem veľmi pekne, že so mnou pletieš. Ďakujem ti veľmi pekne, že so mnou ideš touto košikárskou pedigovou cestou. Ďakujem ti, že mi dôveruješ. Veľmi sa teším na vás, na všetky budúce košikárky, terajšie košikárky. Ďakujem vám za všetky referencie, za všetky postrehy a proste za vašu podporu. Všetko dobré. Do nového roka a na zdravie.